Výstrel. Padáš. Padá. Krv. Nešla? Či si prežrel? Kde v ryti máš tú krv, mi povedz? Ne, ty si to prežrel. Kukur. Jednu kvapku. Teraz zapíname. Výstrel. Padáš. Padá. Padá. Krv. Nešla? Ty si prežil. Kde v ryti máš tú krv, mi povedz? Ne, ty si to prežil. Jednu kvapku. Lipni si z toho, veď to vypluješ.